Podajte si ruky. Ďalšie kolo začína. Dňa 11. decembra uskutočnila Kysucká šachová škola v Dome kultúry v Čaci ďalší turnaj série Spectrum Chess, ktorého výsledky sa započítavajú do Grand Prix 2011 až 2012. V turnaji hralo celkom 76 detí z Čadce, Rakovej, Čierneho Zákopčia, Turzovky, Raduvostky, Kysuckého Nového Mesta, Klokočova, Žiliny, Martina, Stropkova a dvaja hostia z Českej republiky. Môžeme vyhlásiť celkového víťaza turnaja. Celkovým víťazom turnaje sa so ziskom 6,5 boda stal Filip Priečínsky z Mladosti Žilina. Druhé miesto obsadil Robert Jurčík zo základnej školy v Turzovke. Výborné tretie miesto vybojoval Denis Kuka, s rovnakým počtom 5,5 bodu sa na štvrtom mieste umiestnil Juraj Adamčík, obaja zo základnej školy Milana Rastislava Štefánika. Do prvej desiatky sa ešte prebojoval Anton Sventek zo základnej školy Jana Amosa Komenského, ktorý sa do mládežníckych súťaží vrátil po dlhšej prestávke, a Viktória Poliaková, ktorá bola chlapcom viac ako rovnocenným súperom. Veľmi kvalitným výkonom sa prezentoval aj Mirko Murčo, ktorý s 5 bodmi obsadil 12. miesto. Nad 50% zápasov vybojovali aj Samuel Sventek, Miro Klieštik, David Slivka, Tomáš Krupík, Stano Gábriš, Daniel Čimbora, Fedor Gábriš, Samko Kuka, Michal Gábriš, Matej Mikula a Jakub Zajac. Veľké zlepšenie predviedol aj Lukáš Jurič a tiež zaslúžene vybojoval 4 body. Všetci mladí šachisti Kysuckej šachovej školy si do klasifikácie Grand Prix Slovensko pripísali ďalšie body a posilnili tak svoje šance na postup do semifinále súťaže. Súťažiaci a ich rodičia a tréneri sa pochválne vyjadrovali k veľmi peknej hracej miestnosti, estrádnej sále Domu kultúry, k celkovému zabezpečeniu a priebehu turnaja, a preto je na mieste poďakovanie predstaviteľom mesta Čaca, riaditeľke Domu kultúry, všetkým pracovníkom za ich pomoc a podporu pri príprave turnaja. Poďakovanie patrí už aj tradičným sponzorom, kysuckým pekárňam, Autoprofitu Čaca a inžinierovi Pavlovi Krkoškovi, chovateľské potreby.